Andrea Zahorancová, tretíkrát našim hosťom. Ja som veľmi rada, že si opäť prišla. Ja ďakujem za pozvanie. Vrátila si sa z Indonézie, bola si chvíľku tu a potom si sa teda vydala do Južnej Ameriky. Začneme tým, ako pokračovala, alebo ako začala vaša cesta vlastne na tomto kontinente. V Južnej Amerike. Áno. Áno. Čiže ja som sa v podstate vrátila 5. decembra a ostala som doma 10 dní, pobehala som si kamarátov, prácu, bola som v, v rodnom meste na Spiši a potom sme sa s rodičmi vybrali. Teda Keď sa dá, tak cestujeme cez Vianoce a Silvestra a kam si spoločne ako taká rodina dovolenka, lebo počas roka sa veľa nevydávame. A išli sme do, do Ekvádora plus Galapágy a tam sme spolu boli v podstate skoro do Silvestra, takže vyše dvoch týždňov. A potom ja som sa presunula do Kolumbie, kde som sa stretla s frajerom a potom sme spolu cestovali v podstate skres. Z Kolumbie do Brazílie, do Bolívie, do Peru a do Nikaragui. Bol to prvýkrát v Kolumbii tvoj? Áno, áno, prvýkrát Prvýkrát v Južnej Amerike. Áno, úplne áno, krát. Áno, áno. A, ako si vnímala Kolumbiu, že my sme mali už podkaz do Kolumbii, ale teda rozprávali sme sa s Palom Bruchalom, že proste stále je to také nebezpečné, ale pritom to nie je také, že vieš, ľudia to vnímajú tak proste, že ideš tam a pomaly ťa tam idú proste zastrediť na bežnej ulici, takže ako to bolo hlavne možnosť tvojho podnívania ako žena? Um. Áno, presne ako hovoríš, že akože kriminalita je tam veľká a stále musí byť v strehu a je to veľmi nebezpečná destinácia, no a na druhej strane sú tam zvyknutí na turizmus, čo je veľmi zvláštne. Lebo predtým som teda cestovala po krajinách, kde nie sú na ľudí zvyknutí, plus je tam kriminalita, takže to bol akože taký uh, bežný mix, ale toto je pre mňa veľmi zaujímavé, že akože chodí tam naozaj veľa turistov, dôchodcov do Kartagény alebo takto, že naozaj starších, uh, starších i možno menej skúsených cestovateľov, ktorí možno akože nie sú až tak pozorní alebo nedávajú si až tak pozor. Teda. Uh, Takže áno, kriminalita je veľká, non-stop sme museli byť na pozore, a pamätám si, že naozaj non-stop, frajer mal vždy tak, tak, takú vec, že chodil za mnou meter a, a akože všetko sledoval. A možno sme boli až príliš obozretní, ale všetci moji kamoši, čo cestovali po Kolumbii, tak mi povedali, že všetkých okradli, hlavne, že nejaké nočné busy alebo takto. A... Boli zóny a hlavne zaujímavé je teda, že v mestách sme sa cítili nebezpečne, ale ako náhle sme šli do nejakých menších dediniek, tak tam to bolo úplne, že uh, pekný, dedinský, rodinný život a, a cítil si sa ako inej krajine, že naozaj nulová kriminalita. Mali ste aj nejaké také základné pravidlo, okrem toho, že teda frajer za na tebo chodil leter, <sík> že spomínala si mi predtým, že telefón si nechávala akože na izbe, alebo čo také by si povedala, že je mast have, alebo... Hey, tak ja vždy hovorím, že v podstate, keď ješ do takých krajín, tak musíš používať nejaký sedliacký rozum, takže nevystavuješ sa s nejakými drahými kabelkami, alebo nemáš stále telefon v ruke, lebo tí ľudí kvázi aj nejak provokuješ, že tam príde nejaký bohatý gringo a všetko si fotí. Takže keď sme chodili že večer niekde vonku, tak ja som častokrát naozaj si nechala telefon doma, žiadne, žiadne kabelky a častokrát sme si kež nejak rozdelili, aby nebol na jednom mieste a tak. Ale nám sa našťastie za celých akože, takmer 4 mesiace nestala nejaká taká nepríjemná situácia takže myslím si, že ak pak človek neprovokuje a dodrží pár základných pravidiel, čo akože sa naozaj že sedliacky rozum a úplne že bežné zmýšľanie, tak tak myslím si, že že cestovanie je pomerne pomerne bezpečné. Ty si na svojej storky dávala aj nejaké miesto, neviem už presne ktoré to bolo, že sa tam strašne začalo začínal zhromažďovať, akože nomádi, že to je v podstate taká zóna pre takých ako je akože Bali. Čo to bolo za miesto? to bolo mesto Medežín. Ale to je veľmi zaujímavé, lebo každý mi odporúčal ísť do Medežínu, že to je v podstate taká oáza celej krajiny. A my sme v podstate do Medežínu prišli, usadili sme sa v časti El Poblado, ktorá bola že úplne že bezpečná, trošku mi pripomínala Bali v životnom štýle, ale že v podstate veľa doma nomádov z celého sveta, veľa kaviarní, coworkingov, skvelé fitka, skvelé jedlo, krásne hipsterské kaviarničky, všade vidíš ľudí z celého sveta pracujúci na laptopoch, rôzne prednášky, eventy. A ako náhle v podstate z tejto zóny vidieš, tak si, že v pravej Kolumbii. Celé mesto je obkolesené tých ich komunami, čo je v podstate akože nejaký kvázi slam alebo čo si také. A keď ideš do centra, čo je historické centrum, tak to bola už najstrašidelnejšia zóna, v som asi kedy bola. že, že, že my sme vystúpili z metra, prešli sme asi 10 minút a poďme preč. Že každý po tebe kričí, každý sa na teba vešia, prekračuješ doslova ľudí, ktorí sú z, z nejakých Toluénov svetovaní na Zemi. A bolo to naozaj nepríjemné, boli sme tam počas dňa poča o 12.00 po obede. A každý, že zadeného svetla. Áno, vlastne. zadeného svetla, kedy sme si naozaj vybrali, že v podstate naj, najbezpečnejšia časť dňa. Každý mi povedal, že je to nebezpečné, tak som si povedal, že OK, nič nám nemôže stať a chcem vidieť centrum mesta, aj chcem vidieť akože reálny metežim, nie ten, čo si kvázi vybudovali nejakí amici, čo sa tam usadili alebo proste nomadi. Ale to bolo to bol že veľký extrém. To, ja som bola v slamoch v Indii alebo v Mianmarsku, kade tade, ale toto bol asi fakt, že najsilnejší zážitok v takomto negatívnom slova zmysle, uh, že naozaj som sa cítila nepríjemne. Malé deti, ktoré uh, si držali fľaštičky s farbami a ležali na zemi om omdlete uh, z, áno, vlastne. a s, s vyvrátenými očami, sú to naozaj ťažké pohľady. Do toho stále, akože niekto na teba pozera, pokrikuje a pútaš veľa pozornosti. A naozaj to nie, nie je príjemné. Plus dostávaš ponuky na rôzne služby od slažen, ktoré majú už 12 rokov alebo tak. To teda nie ja, ale, ale mm -hmm. môj cestovný parťák, čo, čo tiež pre mňa ešte špe, špeciálne ako ženu sa veľmi ťažko uh, trávilo a, a znášalo. Takže je tam mix naozaj veľmi negatívnych uh, rôznych faktorov. Rozprával si sa aj s nejakým takým, možno nie že úplne Kolumbíčanom, ale niekým, kto tam žije tak dlhodobo? Uh, ani nie Kolumbíčanom, ale presne ako som hovorila, tak tam sa usádzajú ľudia z celého sveta Uh, lebo život je tam naozaj zaujímavý a ten, tento mesto má nejaký špecifický vibe. On je v podstate v takej peknej dolinke, obkolesené horami uh, a presne v tej štvrti máš naozaj, že, že skvelý štandard životný za pomerne dobré peniaze. Um, a pamätám si, jeden večer sme išli von uh, pozerať UFC alebo niečo do jedného mm, baru a bola tam skupinka Američanov, ktorí v podstate sa nám nejak prihovorili a vyšlo z nich, že v podstate pred 20 rokmi sa nasťahovali do, do El Poblado v medžine. A všetci mali okolo 60 a mladé Kolumbičanky, frajerky a takto. A pýtala som sa na ten akože, život a povedala, že presne sa to strašne mení. A že hlavne, hlavne teda posledných 5 rokov sa transformuje do nejakej takej nomádskej, nomádskeho raja. A každý sa tam teda usádza, presúva na nejaký remote um, office a takto. Uh, ale veľmi si chválili, že pre nich to bolo akože skvelé rozhodnutie. Ale teda stále keď vidíš tak je tam cítiť takú drogovo kriminálnu tématiku, ktorá tam asi pod povrchom niekde stále proste z tých historických dôvodov akože je. Áno, áno, strašne ju cítia hlavne domáci. Uh, Párkrát som sa aj teda akože mladších ľudí spýtal, že ako teda považujú, ako vnímajú teda celú tú, neviem, Escobarovú, uh, obdobie alebo takto. A ich všetkých mrzí, že v podstate akože uh, to, čo prvé napadne 90% cestovateľov alebo ľudí po svete je spojení s Kolumbiou Escobar, drogy, kokain, uh, kartely a tak ďalej a na druhej strane akože sú radi, lebo keďže ľudia prídu, takže im ukážu, že ako sa z toho vedeli za tých v podstate 20 rokov dostať a ako sa pretransformovalo mesto na naozaj niečo, čo je kvázi bezpečné a teraz tam ľudia chcú žiť, uh, či na jednej strane sú hrdí, na druhej strane sa hambia uh, a na tretej strane sú tam aj ľudia, ktorí akože stále kvázi sú, sú podporovatelia a, a a tak to máme všade. To Boli mám aj ste tam, aj v tej väznici jeho? Áno, áno, áno. Dali sme, mali sme si poriadny že Escobar tour. Uh, ja mám rada také, že, že dark turizm uh, z záležitosti. Uh, takže áno, uh, taký mladý chala nás prevádzal, povedal nám všetko o živote Pabla. A úplne, strašne bizarnosť. on si v podstate, bol potom odsudený na, no teda do väzenia a on si to väzenie sám vystával. S krásnym výhľadom na mesto, obrovská, obrovská vila, mal tam fitko, mal tam miestnosť na party, mal tam častokrát návštev, mal tam heliport. Robil veľké party, chodili mu tam ženy z celého sveta a to bolo jeho väzenie. Uh, toto je jedna časť, ale akože Kolumbia asi aj prírodnými nejakými aspektami uh, je, je nejaká pekná. Uh, vy ste aké výlety podnikali v tejto časti? Uh, my sme v podstate začali v Cartagene, čiže na pobreží Karibského, na, pobreží Karib na, Karibskom pobreží. A tam sme strávili nový rok a mne sa tam tak strašne páčilo, že sme tam ostali potom ešte dva týždne. A my sme v podstate veľa na cestách pracovali, takže to nebolo úplne, že non 4 mesiace každý deň presuny. My sme si našli pekné miesto, ostali sme dva týždne, pracovali sme. Potom sme sa presunuli do toho Medežínu a potom sme išli do, do zón, kde sa pestuje káva, lebo v podstate Kolumbia je druhý alebo tretí najväčší producent kávy na svete. A, takže to sme preskúmali a to boli práve tie pekné dedinky, vysoké nádmorské výšky um, a... Na to si ako reagoval? Dalo sa na to rýchlo zvyknúť? A pomáhali ti nejaké... Monitormatik čaje dávajú na to? V Kolumbii to bolo ešte v pohode. Uh, ja som mala prvýkrát v živote v podstate, že akože nepeknú výškovú nemoc v Ekvadore, keď sme prileteli, lebo um, ja som prišla v podstate z Európy, čiže letela som z Viedne uh, rovno do Kita, čo je nejakých takmer 4000 výškových, čiže 3,7 alebo takto. A hlavne je to poprvé akože veľký nárast, náraz, náraz, <laughs> a uh, veľmi nárazovia, teda výšková. Uh, uh, a, potom po druhé je to, že uh, samo o sebe 3700, že je veľa, uh -huh. veľa. A ja som bola, ja som zdiela zle, takisto moja mamka, ale môj brat a ocko boli úplne v pohode. Uh -huh. A ja som potom zistovala, že, akože, že, že, čím to je, lebo ja som mala stále také výčitky, že, akože, že cvičím, som ako tak fit, som mladá, a že prečo, prečo neviem, výz, áno, prečo neviem dať 5 schodov a, a úplne dýchčím. Um, a v podstate akože mňa to vysvetlili potom, aj keď sme robili hajky, všetci, všetci porteri a guidi, že ono to je DNA výbava, že s tým, to, že to nevieš ovplyvniť. Že oni v podstate mali na, na túrach um, olimpionikov alebo športovcov, maratónov, maratónistov, <laughs> ľudí, ľudí čo behajú a sú naozaj vrcholoví športovci a že to nedávajú, že, to, že nevieš to nejak vybudovať a ovplyvniť. Vieš si na to možno nejak zvyknúť a, a nejak akože vybudovať uh, nejaké praktiky, ktoré, ktoré s tým, a, a teda ľahšie s tým potom bojuješ, ale... Keď príde niekto s brutálnou genetikou, tak ťa... Áno, akože... <laughs> ale ja som akože fakt, že trpela a ja som sa vlastne tým snažila nejak spo teda s tým bojovať, ale keď to máš non-stop mesiac, tak už potom aj mentálne si z toho úplne, že, že zdeptaný... Takže to trvalo vlastne celú dobu, čo ste tam ako keby boli, hej, že stále si to vlastne tak pociťovala? No my sme to v podstate striedali. Ja si pamätám, že keď som odchádzala z Ekvádoru konečne, tak ja som normálne bola, že som sa tešila, že idem, že idem k moru. A trvalo mi to asi deň, dva, kedy som sa cítila konečne lepšie. A potom ešte, keď sme boli, v, my sme potom išli do Brazílie, kde to bolo OK, ale potom sme preleteli tiež priamo do, do Lapazu v Bolívii, čo je najvyššie položené mesto na svete a to bolo, že skoro 4000 tisíc tiež. A to bolo strašné, tom som už potom bola, že skoro nonstop na tabletkách proti výškovej nemoci a nonstop som pila tie čaje s kokalistou. Čo pomáhalo, a potom, keď sme sa rozhodli ísť ešte trekovať na štvorňový trek tiež cez takver 5000 hory, tak to som si nevedela predstaviť, takže sme sa vybavili ešte dokonca aj kyslíkom a takto. Ale nakoniec sme to dali a myslím si, že najviac mi pomáhali práve tie listy koky. Uh -huh. Mal si takto, mal to, taký ten oxymeter, ktorý vlastne funguje pri saturácii akože pri covide, takže či si to tam mala so sebou? To som nemala so sebou, to som radšej ani nechcela vedieť. Uh, Lebo viem, že si to nakýli a takto brávajú, vieš, že áno vedeli, ale neviem, čo či to pomôže, keď aj tak sa nemôžeš dať ten kyslík do toho tela, takže... Áno, áno, my sme akože mali... Mm, v podstate liezli sme na, uh, v Peru, sme išli na 5-dňový trek a tam sme boli že 5 dní non v podstate od 3 do 5 tisíc uh, hore-dole. Stále sme akože šľapali hore-potom-dole. A tam som sa toho naozaj bála, lebo ja som nevedela v meste fakt byť z jedno po schode. som no, si hovorila, že, to bolo, že ako mám dať štvorňový celodenný výkon uh, v horách, uh, čo je podľa mňa ťažké už bez tej výškovej nemoci. <laughs> Ale nakoniec akože všetky, všetky lieky a tie listy pomohli a nejak sme to zvládli. Ale tam nám práve tí portári a povedali, že niekedy, že 5 z 10 ľudí, čo majú v skupine, tak to nedajú a musia ich vrátiť späť. Uh, a ja som si práve vtedy uvedomila, že ty veľmi dávame 5000 hory, že neviem si predstaviť, ako sa človek cíti fakt, že na vrcholovi, teda tí, tí, ľudia, či dávajú uh, 8000 8000 že to moji hrdinovia úplne. Uh, kľudne môžeme, to bol, to hovoríš o tom treku na Makču, Pikču, čo ano, myslím, ano. že my ste išli. No a tam je, mohla si zaspať vôbec? Vy ste tam asi prespávali teda, keď to bolo vlastne 4-5 dňový, takže si spala? To bol v podstate môj najväčší problém, že mňa až tak, že, že, že sa mi točí hlava, boli ma hlava to bolo v pohode. To s tým som nevedela nejak pracovať, ale to, že som nemohla v noci spať, tak to bol pre mňa fakt, že, že už. A to mi hlavne asi vplyvalo na psychiku, že keď to už mesiac, si naozaj veľmi unavený, celý deň si unavený, bez energie, teší sa do postele, a ty si ľahneš a nemôžeš spať. A keď zaspíš na 10 minút, ja som sa zobudila s tým, že som sa nevedela nadýchnuť. Čiže, ale ja neviem, ja, ja si myslím, že ja to mám extrémne, lebo keď som to hovorila ľuďom, akože stretla som ľudí, čo to mali úplne rovnako, ale väčšina ľudí to malo miernejšie. Um, Čiže ten spánok bol hrozný, no a na tej, túre, na tej túre to bolo prekvapivo fajn podľa mňa tým, že som sa naozaj fakt dopovala pravidelne trikrát do liekmi a takto. A, a asi si aj tak, že mentálne vo väčšej pohode, že tomu až neprikládáš až takú, uh, taký dôraz, lebo cítiš sa tam fajn, príroda je krásna, takže asi mentálne si v lepšom rozpoložení. A, takže v, tých, v, tom stane sa mi spalo super. Asi podľa mňa 99% ľudí, čo tam ide na Machu Picchu, tak ide vlakom alebo autobusom, že je veľmi málo takých ľudí, ktorí sa dajú že hajkom, normálne celú, celé výdu. V porovnaní toho, že a, aký bol ten trek a teda aký bol záver úplne, že to Machu Picchu, tak ako by si to opísala? A, podľa mňa to bolo skvelé celé, ako taký package. Balík. Áno, presne, balík. A, ja som strašne rada, že sme si to dali ako, ako trek. A veľa ľudí mi to odporúčalo, poznám pár ľudí, teda čo to dalo a povedali mi, že to bol najlepší zážitok ich života, takže my sme si povedali, že OK, ideme na to. Na mňa to je trošku komerčný výstup, lebo ono to naozaj stojí, že 700 eur štvorňový trek a máš portrét, ktorý ti všetko nosia, vyvárajú ti trikrát do dňa naozaj, že riadne jedla, nie je to, že si na vifonkách. A je to regulované, púšťajú tam určitý počet ľudí každý deň a musíš ísť s guidom, nemôžeš si to v podstate dať sám. A čiže bol to taký pre mňa, že v celku... Mm, easy track. Nemusíš si naozaj nosiť non na krpte 25 kg. A mne veľa ľudí povedalo, že to bolo najťažšie, čo v živote dali. A pre mňa akože z pohľadu čisto hajku to naozaj nebolo náročné, ale bolo to krásne, bol to skvelý zážitok. Naozaj 4 dní ideš cez Andy a keď rozmýšľaš na to, že uh, tá cestička, po ktorej kráčaš, je naozaj tá pôvodná časť z obdobia Inkov, ktoré si sami teda vystávali, aby teda sa dostali ku Machu Picchu a ku všetkým im usadlostiam, tak to má to svoje čaro a je to úplne skvelé. A naozaj príroda je krásna. Uh, no a na konci v podstate sme vstávali posledný deň o nejaký druhej, aby sme prišli prvý na Machu Picchu, čo tiež bolo úplne skvelé. Predtým, ako sa dovali všetky autobusy, ako si povedala, že tam naozaj potom príde poč obrovský počet ľudí, to je tuším, že 5000 ľudí denne alebo takto. Uh -huh. uh, takže sme prišli na Machu Picchu ešte takto z hora, lebo ty vchádzaš v podstate zo spodnej brány, z parkoviska a my sme prišli cez les z vrchu a to bol, to, to bol skvelý zážitok tiež pri východe slnka na niektorých tých storkách si hovorila, že dokonca niektoré tie oblasti, akože to, ako sa ti tam ukazovalo, že boli krajšie ako to samotné Machu Picchu. Takže je to také veľko lepé, akože aký si mala ten dojem, že wow, som proste historicky úplne, že v, proste z jeden z divov sveta, alebo ako, ako si to prežívala? Um. My sme to mali strašne presne, ako hovorila, že ako balíček, že bolo to úplne skvelé, že máš tam spojenie treku, máš tam spojenie, ideš s guidom, ktorý je úplne namakaný so všetkými možnými faktami, čiže všetko ti vysvetľuje presne. a presne. Na konci je to Machu Picchu, čo je div sveta, čo je úplne že krásne, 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 miesto, ale popri cestách máš že, také, že menšie, viac rozpadnuté, možno viac autentické usadlosti uprostred prírody, kde prídeš a v podstate akože popri tom Inca Trail sa pristavíš, nikto tam nie je, častokrát prší, je tam tak taká to má úplne že, že skvelú, atmosféru. A čiže mne sa každé, každá jedna tá inská usadlo spáčila a hlavne je to úplne fascinujúce, akí oni boli, že naozaj vymakaní inžinieri. Tie stavby stále stoja v, v, v pomerne v dobrom stave a prežili neskutočne veľa zemetrásení a, a dlhé storočia. A hlavne <laughs> Času. to bez takých akože pomocných, že bagrouže riadili vlastne ano. všetko holými rukami. Obrovské kusy kameňov, ťažké, čo doteraz v podstate akože sa stále nevie. A potom ešte tam sa skrýva taká magicko, že stále nám guide hovoril, že ešte veria, že veľa miest nie je objavených, že je tam strašne veľa úsadlostí. že častokrát sa stane, že každý rok sa nájde nejaký poklad alebo akože nejaká skríža. <laughs> Takže ja som, ja, mňa, mňa to strašne fascinovalo. Um. Teraz nám hovorili, že objavili nejaký tunel, cez ktorý cestovali a posúvali si nejaké akože, artefakty alebo teda poklady z jedného mesta do druhého. Takže strašne fascinuje Niekedy mám inak taký dobrý pocit z toho, že ešte veľa vecí ako keby takých neobjavených, vieš, že sa to proste dá stále rozširovať. ešte také pod rúškom tajomstva je to všetko a to ťa tak viac vlastne nadchne preto, že si tam, ale nevieš úplne všetko. A boli ste aj v hlavnom meste v Lime? Boli sme, boli sme asi týždeň. A tam to bol tiež akože metropolitný život, viac akože také už asi infraštruktúra viac je vybudovaná. Oni volajú mm, Limu, že strašne tmavé, sivé mesto a ono je vybudované naozaj, že na veľkom útese. Uh, že v podstate vedie jedna hlavná cesta popri mori, častokrát je tam presne zamračené, všetko je také sivé a potom si musíš vyšľapať útes, kde zrazu máš teda mesto vystavané, že je to naozaj veľmi špecifické, pekné mesto. A tuším, to je jediné hlavné mesto Južnej Ameriky, ktoré je vystavané na pobreží, všetky sú vnútro A veľmi zaujímavé mesto tiež, každopádne. Potom ste sa, teda neviem, či ako ste presne išli, ale boli ste aj v Bolívii, navštívili ste aj Bolíviu, uh -huh. čo je teda podľa nejakých, akože čo, som, čo som tak kúkala, že by mala byť, že o uh, mesto Južnej Ameriky. Áno. A aj si to že pocitovala, keď si tam prišla? Áno, áno, to je úplne, že je klenot Južnej Ameriky pre mňa, to... Uh, uh... V podstate my sme dali Kolumbiu, ktorá je, ako som hovorila, že im tam v podstate akože Fiči káva a majú tam rozvinutý turizmus. Potom ideš do Brazílie, čo samozrejme Rio s karnevalmi a takto, kde sa už 10 ročia vo veľkom cestuje a tak. A potom sme v podstate sa presunuli do Bolívie, kde... Mnohí ľudia prvýkrát možno videli turistov a boli sme a stále sú tam také tie tradičné kroje v uliciach. Všetci sú takí maličky, naozaj takí anskí ľudia. Pre mňa to bola taká rozprávková krajina. Sú tam v podstate lokálne ženy, ktoré naozaj stále nosia kroje, ktoré sú obrovské, obrovské sukne, také vrstvené, nosia dlhé vrkoče, klobúčiky, uh, na mňa pôsobila ako rozprávka bytosti, to bolo úplne zážitok cestovať po tejto krajine, bolo to skvelé. A tam ste teda boli aj na tom úplne úžasnom mieste, nekonečnom, s nekonečným výhľadom, to boli teda tie solné pláne, alebo solné polia. Veľmi málo som, nikdy som predtým vlastne nevidela toto miesto, že je to tak turisticky tiež vybukované, alebo je to proste stále práve že ešte nedostupné, ako keby ani neznáme? Uh, my sme tam v podstate boli teda počas korony uh, a dokonca Bolívia bola tuším, že dva týždne predtým, ako sme prišli úplne zatvorená turizmu, že to tam nedalo dostať, takže my sme to miesto zažili pomerne prázdne. My sme tam naozaj prišli a bolo, že keď som sa pozrela na celé uh, to miesto okolo, tak som videla, že možno 5 aut a guide nám hovoril, že za, za vysokej sezóny pred koronou, tam, že naozaj si mal non-stop ľudí, nevedel si sa odfotiť sám s tým horizontom, že pred koronou 2-3 roky to bolo naozaj že šialené. A, ale to miesto nebolo vôbec nejaké známe do 2008 alebo 2009. Potom tam prišiel nejaký japonský fotograf, nafotil krásne fotky uh, práve toho zrkadlenia, lebo to zrkadlenie je tam iba cez uh, wet season, teda obdobie dažďov. Uh, keď sme tam boli aj my, marec, apríl, tuším je ideálny mesiac. Um, ináč to máš vysknuté a máš to naozaj akože také... Solné. Ako sol. mm -hmm. Áno, presne, presne. Um, on to nafotil a že vtedy sa to úplne, že, roz, že, že, že zrazu sa to rozbehlo extrémne, že sa tam balili húfy Japoncov a Číňanov na Evro a no my sme mali šťastie, ale myslím si, že je to už veľmi navštevované. A ešte ste skúsili aj jazdu smrti, cestu smrti? Áno, áno, aj to sme dali. A to bolo čo odkiaľ, kam? A to je z mesta La Paz, ktoré je v podstate 3800 nad morom a je to cesta, ktorá niekedy viedla až do Amazonky a čiže končíš nejakých 500 alebo 600, alebo dokonca len 200 výškových, uh -huh. čiže naozaj prekonáš 3,6 prevýšenie a tá cesta tuším fungovala do 2009 alebo 2011 a teraz vystávala novú. novú, čiže už v podstate nie je tá, no, tá stará pôvodná cesta smrti, uh, využívaná pre auta a autobusy, ale do 2009 tam vo Veľkom chodili busy, uh, ľudia na pešo, ľudia na bicykloch, na motorkách, ľudia na autách a naozaj ideš non stop pri útesoch, ktoré majú že troj, tri, tri, spát, akože. 300 metrový mhm. spad a non stop sa tam diali nejaké nehody. A teraz v podstate je to turistická záležitosť hlavne a vieš si prenajať downhillový bicykel s celou výbavou a zjazdiť si to celé sám. A my sme tam opäť boli sami, ale teraz sa stále stáva, že aj keď chodia turisti, je ich tam veľa, tak niekto má nešťastnú nehodu stále. Ale čo nám hovoril teda z prievodca, že keď sa to ešte kombinovalo, že turizmus plus bežná doprava, tak častokrát akože sa stalo, že prišli turisti a videli autobus, tak sa dali akože na kraji cesty autobus ich buchol a, a, a akože všade vidíš kríže, všade vidíš uh, pomníky a, a hroby. Takže v celku strašidelné miesto, keď si to všetko potom... Hej, že na vlastné nebezpečenstvo asi hneď nemusíš rátať s tým, že proste... Ano. aj si mala taký, akože tak už tam nie je kombinovaná, teda už tam nie je toľko mm -hmm. tých autobusov, ale že... Uh, Vieš, že to povie, že však ideme, ideme si zbicyklovať, vieš, dám si pozor, že reálne, keď tam máš potom 300 metrový spad, tak je možné, že za ti dostaneš závrat, neviem čo. Áno. Bolo všetko prebehlo v pohode, dostali ste sa dole s chludom, bez akýchkoľvek o, extrémnych situácií, hej? Hej, ja som bola v pohode, ja som to nejak, o, my sme to úplne v pohode zvládli, ale viem si predstaviť, že keď dostaneš šmík alebo prší, tam je nonstop, že, že vlhko, lebo však ideš z takmer 5000 výšky, o, plus ideš po štrkovej ceste, kde sú naozaj niekedy že väčšie kamene, čiže ten bicykel či môže ako čokoľvek sa ti môže stať. A keď ti náhodou naozaj, že vybehne iný turista, ktorý tam niekedy chodia tam aj profesionálni downhillisti, <laughs> alebo teda uh, ľudia, čo, čo tam chcú asi si trošku nabustovať ego a že aj práve títo, čo akože si, to tam, si tam buď točia videá, alebo prekonávajú nejaké svoje osobné rekordy, takže aj títo tam akože majú potom tragické nehody. Um, a ja bol tam jeden taký, ktorý nás obiehal a naozaj akože presvišťal okolo nás. A poprvé akože ťa to vyľaká a po práve akože takéto to možno, že nedisciplinovaní a turisti môžu spôsobiť akože nejaké nehody, uh, ale my sme boli fajn, my sme boli fajn, ale potom sme stretli skupinku dievčat, tuším, zo Francúzska a oni povedali, že v polke to vzdali a išli domov, že naozaj sa báli. Takže asi je to tiež individuálne, že ako, aké máš skills a ako sa cítiš a každý má tú hranicu asi inú. Bolo to koľko, 4 mesiace si bola v tej južnej? Mm -hmm. Necelé, no 3,5. A keď dáš na vašky, akože v Indonézii si predtým, predtým bola 9 mesiacov, ak nie 11, alebo tak, tak čo sa týka napríklad, keď má človek, ktorá sa rozhodnú, že hej, mám napríklad na nejaké peniaze a chcem ich minúť proste na cestovanie, tak by si povedala, že sa to viacej oplatí do tej Indonézie, alebo je to práve, že to je Južná Amerika? Um, záleží. Ja, som, ja, ja stále hovorím, že ja, ja som v podstate bola v Južnej Amerike prvýkrát a mne povedal brat, ktorý tam bol predo mnou prvýkrát rok alebo dva roky predo mnou a on mi povedal, že Južná Amerika je ako iná planéta, že tam všetko vonia ináč, všetko pôsobí ináč, ľudia sú iní, kultúra je úplne ináč, že to je proste uh, úplne, úplne niečo nové. A Ja som to naozaj takto cítila, ale mne sa tam naozaj, ako som hovorila, cestovalo pomerne náročne. Ná to musíš byť v pozore, uh, veľa musíš plánovať, tie vzdialenosti sú obrovské, že nám sa to zdá ako kontinent, že ako Európa, ale len Argentina je väčšia ako celá Európa. To je jedna krajina. Že naozaj, my keď sme chceli preletieť z jednej krajiny do druhej, je to poprvé akože finančne náročné aj časovo a je to veľká štreka. Že ono sa to nezdá. Aj v rámci ja neviem, jedného, z jedného mesta do druhého v Bolívii sme išli autobusom 12 hodín a takto. Takže uh, je to že, že, aj energeticky vyčerpávajúce. Uh, čiže tá Južná Amerika je naozaj niečo iné ako Indonézia a keď sa na to človek pozera čisto ekonomicky, že má našetrené a chce niečo objaviť, tak ja by som asi uh, odporúčala Indonéziu. Južná Amerika je, je, je podľa mňa drahšie. Už krok viac. Áno, a, teda. áno, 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 A hlavne uh, ja si myslím, že človek musí byť trošku skúsený v cestovaní. Že ak chce naozaj že ísť prvýkrát mimo Európy alebo na nejaký backpack trip, tak asi, že ju, juhovýchodná Ázia teda Indonézia. A vy ste si všetko asi zabezpečovali, akože sami ubytovanie, proste guidov a tak ďalej. Uh, aj toto bolo možno pred, nejak, nejakým spôsobom náročnejšie. Uh, dorozumieš sa tam španielsky, dorozumieš sa tam rukami, nohami, lebo oni sú predsa len akože, asi neveľmi, uh, ako keby, že zmodernizovaný tým jazykom. Mm, čo tam využívaš? Španielčinu? Áno, španielčinu som sa učila. Ja som prišla v podstate uh, v polovici o decembra s bratom a nevedela som po španielsky nič. A hneď prvý deň mi bolo jasné, že teda musím sa učiť a hlavne teda, ak tam budem chcieť ostať uh, sama. Uh, brat bol v podstate predtým pol roka v Južnej Amerike a vedel sa dohovoriť nie úplne plynulý, používa prítomný čas na všetko, čiže akože rozpráva trošku ako Tarzan, ale každý pochopil, vedeli sme proste si objednať v reštaurácii všetko, čo potrebuješ na akože bežné cestovanie. Uh, takže ja som sa začala učiť od neho a úplne, že za jazdy. Prvýkrát som sa učila v podstate jazyk, lebo vždy som sa učila z kníh a v podstate akože akademických, ja neviem, v škole a takto. Prvýkrát som sa učila, že čisto z cestovania a z bežných interak interakcií s ľuďmi. A stiahla som si uh, rôzne apky a naozaj, že som si povedala, že každý deň musím aspoň hodinku, dve stráviť um, zlepšovaním sa, každý deň som si zapísala nejaké nové slovička. ale španielčina je pomerne ľahká a hlavne, ja viem angličtinu a nemčinu a je to, naozaj tam cítiš vplyv oboch jazykov a hlavne tá angličtina. A Takže ja som sa začala učiť a už keď som prišla po troch týždňoch do, do Kolumbie, tak som si vedela tiež všetko, čo som potrebovala, tak nejak uh, vy, vybaviť. Ale vo veľkých mestách nemáš problém s angličtinou častokrát. Uh, ale tú španielčinu naozaj potrebuješ. Ja som bola prekvapená, že v tej Južnej Amerike sa ne, nezaobídeš bez španielčiny, aspoň, aspoň teda tie základy. Takže začala som sa učiť. <laughs> ty pracuješ, vlastne teda máš takú prácu, ktorá ti možno akože robiť od, v podstate ako od hoci kiaľ. Uh, je tam už tak uspôsobené na to, že môžeš si tam proste hoci kde sadnúť, no hoci kde, akože musíš to asi, že sadnúť do kaviarne a máš tam dobré in internetové pripojenie, že vieš sa na to spolu, či to bude fungovať, vieš si to proste naplánovať, tú cestu tak, aby si sa dostala na to miesto, kedy potrebuješ? Uh, nie, to bol v celku challenge. Aj preto podľa mňa, že akože sme nevideli až toľko miest, a, ale tak my sme si presne povedali, že priorita je práca a preto napríklad, keď sme prišli do väčšieho mesta, ako napríklad Rio de Janeiro alebo ten medežín, kde boli všade coworky a dobrý internet, a, tak tam sme ostali, že 2-3 týždne nabehli sme si prácu a potom, keď sme chceli ísť na dedinu, tak sme si ani nešli, že cez víkend alebo potom sme sa presúvali cez víkendy, keď sme nemuseli byť online. Ale nonstop som mala mobilný internet a ten, ten Fiji fajn. Uh, veľké mesta sú prispôsobené naozaj na takýchto cestovateľov, však po Južnej Amerike cestuje naozaj veľa ľudí. Uh, a potom sme si našli sieť hostelov, ktorá je všade v Južnej Amerike a tá je zameraná práve na taký nomádsky spôsob života, že majú všade coworkingy v každom hosteli, uh, že tam majú úplne skvelý internet. Uh, takže, takže potom Už si, si to vytipovali? Áno, týpovali. Mali uh -huh. sme v podstate akože také naše už... Um, um, tipy, triky, ako vieme pracovať cesty. Ty si spomínala, že ste chodili vlastne medzi niektorými miestami aj autobusom, ale aj letecký. Uh, tie letenky napríklad, dajme tomu, že by si chcela leteť proste z Peru do Bolívia alebo tak, tak sa pohybujú cenovo ako? Tak akože vnútroštátne za zlepšené ceny alebo je to taktiež ako keď ideš z Európy? A v Európe to je lacnejšie, lebo tu máme naozaj nízko nakladovky ako Ryanair a vieš preletieť, ja neviem, to, že vieš ísť do Maroka za 20-30 eur, niekedy je pre mňa úplne po Južnej Amerike, že fascinujúce. A naozaj tam sme leteli v Bolívii, čo je akože fakt, že to najchudobnejšia krajina, ale majú vymakanú lokálnu aerolinku, úplne skvelú. Uh, ale presne ako som hovoril, že ono sa to nedá porovnať, to je vie, že nás no, je veľká krajina, že vnútroštátny ľad má kľudne, že 4 hodinky um, a zvyčajne to, to, ten ľad je, že 100-150 eur. Uh -huh. že nie je to strašné, uh -huh. ale keď akože fakt si to nazbieráš. Môžeš ísť busom, ktorý je oveľa lacnejší, ale no, ono to fakt, že trvá 20-30 hodín, uh, plus často sú teda akože asi nebezpečnejšie, keď zaspíš so všetkým svojim so, so, ano. majetkom. <laughs> uh, a práve veľa mojich kamarátov okradli v nočných busoch a takto. Uh, takže my sme uprednostňovali uh, lietadla, aj kvôli pohodliu, aj kvôli časovému. Uh, um, aktoru. Uh, bol si teda prvýkrát v Južnej Amerike, uh, nie krátko. Aký bol taký tvoj, úplne už si potom prišla na, na, Slovensku, Slovensko, akože nejak si asi všetky tie emócie proste prešli tebou. Uh, čo v tebe zanechala tá Južná Amerika? Uh, akorát včera som nad tým rozmýšľala, lebo s niekým som sa rozprávala o Južnej Amerike, nieký, s nejakým cestovateľom a mi povedala, že preňho on trošku je možno tak viac spirituálne založený, ja až tak nie som a verí na energiu, ale mi povedal, že v Južnej Amerike máš veľmi ťažkú a náročnú energiu a že často tam ideš na energetický deficit. A on to úplne skvelo opísal. A ja, ja fakt akože na tieto veci až tak neverím a nejdem si to, ale a my sme tam naozaj častokrát boli, že fakt ako náhle sme išli na ulicu, tak proste non stop si v pozore, obzeráš sa, dávaš si pozor, a je to náročné cestovanie, v skúse musíš plánovať tie presuny, ktoré sú dlhé, náročné. Um, No, musíš naozaj stále bojovať s tým jazykom, že akože stala sa snažiť nejak vykecať v tej španielčine. Uh, a stala sa učiť. Nie je to také jednoduché cestovanie ako Juho Východná Ázia, alebo, alebo ja neviem, presne, že akože rozvinutejšie krajiny alebo rozvinuté ako Japonsko, alebo takto. Takže uh, bolo to skvelé, úplne všetky zážitky, boli, boli úžasné, ale my sme boli dosť vyčerpaní po tých troch mm -hmm. mesiacoch mm -hmm. cestovania. Asi preto sa najskôr odporúča proste, že dajte si balí, dajte si vlastne, asi, je, hej. že, je, a že je to easy peasy, vlastne ano. jedlo a tak ďalej. A uh, vrátiš sa na Slovensko, teraz si tu nejaký čas a tak ďalej a máš proste, asi rozmýšľal nad tým, ako to funguje u nás, ako to funguje inde vo svete, že robíš si taký všeobecný obraz o tom svete. Uh, na čo si zatiaľ prišla, alebo aké sú také nejaké tvoje myšlenkové pochody tým, že proste navnímavaš toľko krajina, toľko kultúr? Um, nejako, že Slovensko, zahraničie? Áno, áno. Um, ja si často, keď, som, keď prídem z nejakého cesto, cestovania, tak každý sa ma hneď pýta, že no čo, aké sú tvoje dojmy. A ja, ja im vždy poviem, že daj mi ešte dva týždne, ja to naozaj všetko musím tak spracovať, lebo ono sa to naozaj veľmi formuje. A teraz som v podstate druhý mesiac doma uh, a naozaj som prešla takými rôznymi fázami, ale... Uh, ja v podstate vždy, keď prídem domov, tak som strašne zaneprázdnená, že som nonstop v office, stretám sa s ľuďmi, mám svoju takú rutinu. Uh, takže ja som tu akože spokojná a šťastná, ale ja som vždy si hovorila, že teda, že Slovensko je môj domov a že je to miesto, kde sa vrátim raz určite a kde sa usadím, ale že ešte chcem pobehať svet. A teraz prvýkrát neviem, či to je tým, že som bola rok a pol preč, alebo že som naozaj našla miesta, ktoré sa mi extrémne páčia a viem si predstaviť život práve tam, možno viac ako na Slovensku, tak prvýkrát mám taký pocit, že asi to nebude Slovensko, kde sa ja usadím. A ťažšie sa mi s tým aj bojuje, lebo ja som naozaj bola celý život presvedčená. Aj keď som odišla v 17. študovať do zahraničia, ja som vedela, že vyštudujem a prídem s vedomosťami späť na Slovensko, čo sme aj urobili. Uh, ale prvýkrát naozaj sa so, so tak cítim, že nemám, neviem, tak zvláštne, ako bez ruky, že nemám tu miesto. Mm -hmm. A akože nie je to úplne že príjemný pocit, lebo ja som akože fakt 28 rokov žila v tom, že Slovensko, že to je domov a to bude domov. Ale neviem, môže sa to zmeniť a možno to je proste aktuálna situácia, možno to je akože spojenie so všetko, všetkou koronou, že vždy, keď som sa teda posledné 2-3 roky vracala domov, tak všetko bolo veľmi obmedzené a takto, ale uh, no neviem, uvidíme. A uh, teraz máš kam namierené najbližšie? A do Indonézie. Vracíš sa, na, no vracíš sa na Bali, ako keby. Áno, áno, áno. Ale chcela by som sa vrátiť na leto späť, na pohodu. Ja leto v Európe zbožňujem. Myslím si, že, že nie je lepšie miesto, kde, kde môže človek byť v, Európe, v, v lete. A keby máš teda za Južnú Ameriku, za to, čo si prešla vybrať jednu krajinu, do ktorej by sa oplatilo najviac ísť, alebo by si ju chcela ešte viacej preskúmať? Ja by som sa určite vrátila uh, do Rio de Janeiro. To, to má naozaj veľmi zaujímavú energiu, to mesto a uh, mne sa páčila Bolívia, ale ja som si povedala po tých dvoch mesiacoch, že som bola non v nadmorskej výške, non mi bolo zle, že proste raz stačí, že keď už som tam, že vydržím a precestujem si, ale na mňa to je akože veľký, uh, bol to, bolo to veľa. A, a ja stále hovorím, že aby som sa vš vrátila všade, <laughs> ale povedali sme si, si, že keď do Južnej Ameriky, tak potom dáme práve ten juh, ako si povedala, že a Argentínu, Paraguaj, Uruguay, uh, plus Centrálnu Ameriku. Ale kľudne aj Medežín, to, to, bolo tiež mega mesto. Ale skôr asi tak, že už nie ale že usadiť sa a mať tam akože že kvázi sa mať pracovať. Také tom, zázemíčko. Áno, áno, mm -hmm. presne, presne. Že keď striedať mesta počas, alebo miesta pôsobenia počas roku, čo ja robím veľmi rada, a tak možno, že Medežín bude jedno z toho. Chystáš sa aj na nejakú takú samostatnú cestu, že by si vlastne išla akože úplne sama, lebo viem, že myslím, že to bolo v tom prvom podcaste, kedy si hovorila, že ešte si nedala úplne taký akože sama trek, ale spoznávať nejaké krajiny samostatne, akože úplne iba ruksak aj ty. Ty máš strašne dobrú pamäť, <laughs> lebo áno, to som, som mala vždy teóriu, že človek by každý mal ísť na nejaký taký že solo trip. Uh, ja si myslím, že by som to zvládla, ale ja som zase na druhej strane nerada cestujem vo veľkých skupinách, lebo ja veľmi rada cestujem spontáne a neviem sa úplne prispôsobiť, že mne keď sa zapáči jedno miesto, takže že ok, proste 10 dní tu ostanem. Uh, nerada mám úplne že fixné plány, no potom ti ujde to, čo ťa niekedy spontáne prekvapí. Uh, ale tiež akože, že sa strašne rada s niekým zdieľam uh, to, čo zažívam ale vždy to je teda asi, že, že veľmi úzky, že, že malá skupinka, že plus jeden človek. Uh, strašne dobre sa mi cestovalo aj s bratom. Uh, a tým, že akože... Ja, ja, nemám rada tieto, že, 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 muž, žena, ale akože ženy to majú, často putajú viacej pozornosti, hlavne teda v týchto krajinách. Takže keď cestujem teda, že, že, s chalanom, tak je to naozaj, že mnohokrát jednoduchšie a bezpečnejšie. Ja by išiel metr za tebou <laughs> ochránil, ja dávam Hej, to bol taký extrém, ale tak my sme si, každý nás strašil, že dávajte si veľký pozor. Takže prvé dni sme naozaj boli, že, že non-stop uh, v, v, pozore. <laughs> Andrea Zahorancová bola dnešným našim hosťom. Aťka, keď ti veľmi pekne ďakujem, že si prišla už tretíkrát. <laughs> ďakujem, ďakujem. A verím, že sa spojíme No aj keď budeš opäť v Indonézii alebo na Bali a ja zase nám povie, že čo je tam nové lebo z každého rožku máme od teba trošku a v prípade, že si chcete pozrieť predchádzajúci podcast, tak kliknite sem a ďakujem ešte veľmi pekne tebe a my sa vidíme opäť na budúci týždeň. Majte sa krásne. Čaute.